V súčasnosti čelí takmer každý piaty pár problémom s počatím. Hoci existuje mnoho faktorov ovplyvňujúcich plodnosť, jedným z najvýznamnejších je práve životospráva. Môže zdravý životný štýl zvýšiť šance na otehotnenie? Aké konkrétne vplyvy má strava, pohyb, spánok či stres na reprodukčné zdravie mužov a žien? V tejto epizóde podcastu Bez omáčok s Michalom Páleníkom sa spoločne s pani doktorkou Belušákovou z kliniky Ginker pozrieme na vedecké fakty, štatistiky a praktické odporúčania, ktoré môžu pomôcť párom, ktoré sa snažia o bábätko. Volám sa Michal Páleník a už 15 rokov pomáham ľuďom zorientovať sa v problematike chudnutia, športovej výživy a wellbeing coachingu. Podcast Bez omáčok je určený pre každého, kto hľadá ucelené a praktické informácie ohľadom stravy, cvičenia, spánku a životosprávy, ktoré vie ľahko aplikovať do svojho života. Takže ako som spomínal, mojím dnešným hosťom je pani doktorka Belušáková. Pani doktorka je gynekologička. Ďakujem, že ste prišli. Ďakujem za pozvanie. Pani doktorka, v úvode tohto podcastu som spomínal v takom tom intre, že takmer každý piaty pár na Slovensku aj vo svete má problém otehotniť alebo s počatím. Je táto štatistika, dá sa povedať, že neštandardná v porovnaní s minulosťou, alebo to takto bolo aj kedysi, keď to zjednoduším? Kedysi to takto určite nebolo. Tá plodnosť celosvetovo klesá. Klesá z niekoľkých rôznych dôvodov. Jedným z nich sú práve faktory životného štýlu. Ďalší veľmi dôležitý faktor, ktorý to ovplyvňuje, je vek. Dnes máme tendenciu odkladať rodičovstvo a tehotenstvo do veku po 30-ke. Slovensko nie je výnimkou. Takže to je veľmi významný faktor, ktorý nám ovplyvňuje celosvetovo pôrodnosť, plodnosť. Rozumiem. A ako sa to zmenilo? Máme nejaké štatistiky alebo predstavu, že za posledných 20 rokov, ako sa to veľmi zhoršilo? Lebo to mám pocit, že 1 z 5 už naozaj nie je vôbec málo. Štatistiky na to sú. Cca za posledných 50 rokov, skôr by som povedala, že sa to znížilo približne o polovicu. Celosvetová plodnosť. A nie je to len trendom v rozvinutých krajinách, ako si väčšina populácie myslí, že ide o krajiny ako USA, Francúzsko, Nemecko a tak ďalej. Naopak ide aj o krajiny, ktoré sú rozvojové. Či už sa bavíme o Afrike alebo o Ázii, tam je tá plodnosť približne polovičná oproti tomu, ako to bolo pred 50 rokmi. A trend nie je vôbec priaznivý. Vymierame? Ťažko povedať. Či došlo celkovo k ďalšiemu vymieraniu druhov nielen ľudí, ale takisto vymierajú aj zvieratá, aj rastliny. Čiže ťažko povedať, či sme práve v tomto období. Určite, ale treba sa nad tým zamýšľať a treba kriticky myslieť. Teraz ste ma veľmi prekvapili. Rozmýšľal som nad tým, že do akej miery za to môže genetická predispozícia, nakoľko je to životný štýl. A keď hovoríte, že sa to týka aj rozvojových krajín, nielen tých rozvinutých, tak je to pre mňa taká šoková terapia. A poďme sa možno, pani doktorka, porozprávať o tej aj mojej téme, a to je životospráva, že keď si zoberme tú životosprávu, napríklad fajčenie, užívanie alkoholu, strava, pohybová aktivita, spánok, stres, z týchto premenných, ktoré vstupujú do toho veľkého vzorca, podarí sa, nepodarí sa z hľadiska životosprávy, ktoré sú také tie najvýznamnejšie? Najvýznamnejšie by som povedala, že je to fajčenie, alkohol, pravidelný pohyb a kvalitná strava. Nejde tam len o to množstvo samotné v tej stravy, koľko príjmame. Samozrejme v súčasnosti máme tendenciu príjmať viac stravy, než je potrebné a mať vyšší energetický príjem než výdaj, ale je to aj o kvalite potravín, o kvalite nutrientov a o príjme potrebných vitamínov, ktoré v súčasnosti môžu byť ženy, ktoré majú nadváhu a napriek tomu sú podvýživené v zmysle niektorých vitamínov. Spomenuté faktory, ktoré ste povedali, majú jednu spoločnú premenu a síce nejakým spôsobom ovplyvňujú náš energetický príjem. A keď je ten energetický príjem príliš nízky, môžeme mať podmotnosť, keď je príliš vysoký, môžeme mať nadmotnosť alebo neskôr obezitu. Keď sa pozrieme na to riziko, keď má niekto podstatne menej kilogramov, ako by mal mať a snaží sa o bábätko, versus keď má viac kilogramov, ako by mal mať a snaží sa o bábätko, že čo je ako keby rizikovejšie? Čo sa týka rizika, to riziko je porovnateľné. Či hovoríme o nadváhe, alebo hovoríme o podvýžive, ak by som to premenila do parametra BMI, tak ak hovoríme o podvýžive v zmysle pod 18,5 BMI, tak tam takisto je riziko rozvoja neplodnosti až 30% oproti ženám, ktoré majú normálnu váhu. Čiže všetko s mierou.
Áno, keď organizmus nemá dostatok živín pre seba, tak nemôže a nie je prichystaný na to mať potom ešte aj bábätko. A v prípade nadváhy a obezity bola v roku 2010 urobená krásna štúdia vo Veľkej Británii na vyše 4400 rodinách cez 7000 detí a sledovali v priebehu rokov, že aké je riziko. A teraz sa nerozprávame len o riziku počatia, ale v prípade, že sa podarí, ale rodičia buď majú obidvaja nadváhu, obidvaja obezitu, alebo obidvaja majú že extrémnu obezitu. A zistilo sa neuveriteľné, že pokiaľ obidvaja rodičia trpia nadváhou, pravdepodobnosť, že ich dieťa v priebehu života bude trpeť týmito problémami, je 2,2 násobné. V prípade, že majú obidvaja rodičia obezitu, to riziko je 12 násobné. V prípade, že sa im podarí počať a rodičia mali pred tým extrémnu obezitu, čiže BMI nad 40, to už je tá naozaj morbidná, tak je to riziko, že 22,3 násobné. Čiže tu už sa nerozprávame o desiatkách percentách, ale naozaj o tisíckach. To sú šialené štatistiky, takže možno len dávam do pozornosti, že nie je to len o tom, že podarilo sa nám počať, ale je to aj o tom, v akom stave sme predtým a počas počatia. Je to telo, presne tak. Tieto štatistiky sú úplne pravdivé. Deti narodené obezným párom majú oveľa vyššie riziko rozvoja či už cukrovky druhého typu, ale rovnako rakoviny, rovnako sú tam súvislosti popísané s rozvojom astmatických ochorení, neurodegeneratívnych ochorení, čiže treba sa na obezitu dívať ako na komplexné ochorenie, ktoré ovplyvňuje nie len súčasnú generáciu, ale aj generáciu nasledujúcu a nasledujúcu po tej nasledujúcej. A tomu hovoríme vplyv epigenetiky. Je to také... Prostredie. Áno. Rozumiem. Ja som sa dočítal o rôznych komplikáciách, vymenili ste niektoré z nich, je tam aj riziko potratu, predčasného pôrodu, gestačného diabetu, vysokého krvného tlaku. Naozaj tých rizik je tam nesmierne veľa. A teraz ja sa spýtam možno na rovinu. Ste gynekologička a stretávate sa s pacientami, ktorí chcú otehotnieť a stáva sa vám v akom množstve prípadov, že pokiaľ upozorníte možno na túto problematiku pacienta, že tým, že by človek možno trošku pochudol, správnym spôsobom, že by sa mohla zvýšiť pravdepodobnosť, že aká je tá reakcia pacientov, že keď im niečo takéto poviete? Pacientkám sa to snažíme vysvetľovať práve v číslach. Práve sa im snažím vysvetliť, že nie je to niečo, z čoho by som ju ja odsudzovala, ale že takéto sú fakty. Fakty sú jednoznačne, hovoria teda o tom, že obezita znižuje pravdepodobnosť otehotnenia o 30%. A keď už pacientka otehotnie, tak naopak prichádzajú rizika súvisiace s tehotnosťou, je tam vysoké riziko potratu, ktoré takisto je približne 2- až 3-násobné, je tam vysoké riziko predčasného pôrodu a potom je tam riziko rozvoja ochorení, ktoré súvisia s tehotnosťou, ktorému hovoríme preeklampsia, ktoré už môže ohroziť na živote ako matku, tak aj to dieťa. Častokrát sú však tieto pacientky už stigmatizované z minulosti s niečím, pretože veľa ľudí sa díva na obezitu nie ako na ochorenie, ale ako na niečo, za čo si tá pacientka môže sama. Ono to celkom tak nie je. Častokrát je tam vplyv toho prostredia a toho, ako žije, kde žije, v čom žije, až uvádza sa, že až 70% vlastne môže mať vplyv prostredia na to, prečo tá pacientka má nadváhu. 70% je vplyv epigenetiky, čiže prostredie a tá genetická predispozícia je 30%. Čiže to je dobrá správa. Ja si tak poviem, že OK, keď mám 70% toho vo svojich rukách, to je veľmi dobré. Horšia správa by pre mňa bola, že nemôžem s tým nič robiť. Keď sa spýtam možno, že mám takú predstavu z okolia, to je naozaj že len empíria, pozorovanie, keď sa niekto rozpráva, kamaráti hovorili, takže za to môže žena, za to môže muž, za to môže neviem kto, že vieme toto nejakým spôsobom kvantifikovať, že nakoľko je väčšinou problém alebo nejaký faktor, ktorý spôsobuje to, že nemôže mať ten pár dieťatko u mužov, nakoľko je u žien a nakoľko nevieme, kde je. Historicky to tak bolo, že až 80% sa udávalo ako keby vina, v úvodzovkách vina, že je na strane ženy. V súčasnosti vieme, že je to približne veľmi hrubo odhadnuté. V 1/3 je príčina na strane muža, v 1/3 je príčina na strane ženy a v ďalšej tej poslednej tretine je príčina na obidvoch stranách. Čiže už to zďaleka nie je tak, že by to bola len chyba jedného alebo druhého. My sa snažíme liečiť pár. Vždy ku nám prichádza pár, nie jednotlivec, ale pár a riešime ich vzájomne.
Rozumiem. Čiže je to také, že zjednodušene povedané 50-50. Nemôže za to jeden. V podstate áno. A sú aj prípady, kedy neviete? Proste nevieme. Cca v 10% nevieme určiť jednoznačnú príčinu a častokrát to práve súvisí s faktormi životného štýlu a s nejakou životosprávou. Ale len sa spýtam, to, že neviete určiť príčinu, neznamená, že neviete riešiť alebo urobiť nejaké kroky k riešeniu. Presne tak. Dobre. To len aby sme nemali ľudia pocit, že teraz, keď sa nezistí príčina, tak nie je tam absolútne šanca. Aj keď treba zdôrazniť, že asistovaná reprodukcia nevie vyriešiť úplne všetko. Hej, približne tých 10% párov, ktoré k nám prichádzajú, nemáme pre nich riešenie a aj keď využijeme všetky dostupné možnosti modernej medicíny, otehotneť sa im nepodarí. Keď sme teda pri tom pojme asistovaná reprodukcia, viete nám to trošku do ľučtiny preložiť, že čo si predtým majú ľudia predstaviť a možno po akom období, pokiaľ sa im nedarí počať, to je myslím, že 12 mesiacov po sebe, pokiaľ sa nám nedarí mať dieťatko, tak už vieme povedať, že máme problémy s počatím, že kedy by mal ten pacient prísť na vyšetrenie ku gynekologovi. Poďme teda od začiatku definovať si, čo je to vlastne neplodnosť. Neplodnosť alebo sterilita je neschopnosť počať dieťatko v priebehu 12 mesiacov u párov, ktoré nemajú žiadny zdravotný problém. A u párov, ktoré majú do 35 rokov. V momente, keď tam existuje nejaký zdravotný problém, alebo ide o páry, ktoré sú už staršie, tak tam neodporúčame čakať 12 mesiacov, odporúčame to riešiť už skôr, v niektorých prípadoch po 6 mesiacoch, v niektorých prípadoch okamžite, záleží o to, čo je ako keby príčinou toho, prečo sa im nedarí otehotniť. Čo sa týka asistovanej reprodukcie, je to súbor techník, ktorá napomáha k počatiu. Asistovaná reprodukcia neznamená cyklus umelého oplodnenia, neznamená to IVF. Začína sa tam ako keby jednoduchšími krokmi na to, aby sme pomohli tomu páru počať spontánne doma. Pokiaľ to nejde, tak prichádzajú ku nám na také predliečebné, ako keby, alebo predkroky pred tým IVF. A to IVF je v podstate až ako keby tá posledná možnosť, ktorá keď už nie je nejaká iná cesta na to, aby otehotneli spontánne. Veľmi dôležitá informácia, lebo väčšina ľudí si predstavuje, že hneď ideme mraziť a chápem, rozumiem, to je veľmi dobré. A chcem sa spýtať možno trošku odbočka stres a schopnosť počatia. Všetci žijeme v stresovej dobe. Ako významne dokáže ten stres rozhodiť našu hormonálnu rovnováhu, kortizol a tak ďalej a spôsobiť, že máme problémy s počatím. Je veľa takých príbehov a častokrát býva, že zrazu som sa na všetko vykašľal a nežiešil som to a zrazu sa to podarilo. Áno, presne tak. Stres je jeden z dôležitých faktorov. Stres nám ovplyvňuje hlavne tzv. Subfertilitu. To znamená nie neplodnosť. Ľudí tam už ten stres síce je, ale nie je významným faktorom. Ale subfertilita to je stav, kedy ten pár vie počať spontánne, len sú tam nejaké faktory, ktoré si ako keby vyžadujú dlhší čas na to, aby počali. A práve stres, ako ste spomenuli, súvisí s vylučovaním kortizolu. A kortizol je hormón, ktorý naopak blokuje hormóny, ktoré spôsobujú dozrievanie vajíčok u ženy. Čiže dlhodobo, zabezpečujú keď je zvýšený, tak je riziko. Presne tak. Čiže ak je ten kortizol dlhodobo zvýšený, spôsobuje nám to spočiatku poruchy ovulácie. To znamená, že tá žena má ako keby ešte pravidelný menštruačný cyklus, ale už to vajíčko sa neuvoľňuje uprostred cyklu a tým pádom nemôže otehotniť. A keď pretrváva tento stres, tak dochádza následne k poruchám pravidelnosti menštruačného cyklu, čiže tá menštruácia začína vynechávať, prichádza každých 40 dní, každých 60 dní. Potom sú ženy, u ktorých nepríde menštruácia 6, 7 mesiacov, 12 mesiacov. Hej. A tam už je to ale rozvoj ako keby ďalších ochorení, kde je spúšťačom síce stres, ale už sa rozvinie napríklad syndrom polycystických vaječníkov alebo rôzne ďalšie syndromy, ktoré vlastne majú na toto vplyv. Viete nám vysvetliť len v krátkosti, čo znamená syndrom polycystických ovárií alebo vaječníkov pre ľudí a pre poslucháčov? Syndrom polycystických vaječníkov je súbor príznakov, kde práve sa to prejavuje nepravidelnosťou cyklov, neschopnosťou ženy ovulovať, čiže uvoľňovať vajíčko anovuláciou a zvýšenou hladinou mužských hormónov v žene, v tele alebo teda v sére ženy, ktoré potom majú vplyv na to, že žena má zvýšené ochopenie. Môže práve to byť príčinou, kedy sa rozvíja abdominálna obezita a vysoký krvný tlak a rôzne ďalšie vlastne ochorenia. Hej. Prečo tomu hovoríme syndrom polycystických vaječníkov? Je to kvôli tomu, že na ultrazvukovom zobrazení tie vaječníky majú taký typický obraz,
maličkých cističiek, ktoré sú zoradené ako keby za sebou, tie vaječníky sú zväčšené a preto tomu hovoríme syndrom polycystických vaječníkov. Neznamená to, že tie vaječníky tvoria cysty, práve naopak. Super, ďakujem pekne. Keď sa spýtam, riešia túto problematiku viac ženy alebo muži v súvislosti s tým, že majú problém ako pár počať a teraz, že osloví vás ako odborníčka, ste gynekologička, takže predpokladám, že ženy, len muži väčšinou, či už je to nejaké ego alebo pocit zlyhania, neoslovujú. Vieme si možno pozerať alebo povedať z tej druhej strany, ako vyzerá takéto vyšetrenie, aby sa chalani nebáli naozaj ísť na takéto vyšetrenie, že to nie je žiadna katastrofa. Máte pravdu, iniciátorom je väčšinou žena, lebo tej týkajú biologické hodiny. Ten muž má väčšinou pocit, že máme ešte čas. Častokrát je to práve ale nejaké zahmlievanie toho, že a nechcem sa dať vyšetriť a čo bude, keď budem mať zlé výsledky a budem pre tú svoju partnerku menej cenný a podobné obavy. Čo sa týka samotného vyšetrenia, vyšetrenie je veľmi jednoduché. V centrách asistovanej reprodukcie máme na to určené miestnosti, kde prichádza pán, odovzdá vzorku spermií, odovzdajú do andrologického laboratória, v priebehu 2 hodín má základné výsledky vyšetrení v zmysle počtu pohyblivostí a tvaru spermií. Čiže je dôležité počet, pohyblivosť aj tvar. Dobre? Presne tak. Potom sú špeciálne vyšetrenia, kde už my v rámci liečby pristupujeme k rôznym diagnostickým krokom, kde vieme určiť protilátky proti spermiám, vieme určiť zlomy DNA v tých spermiách a podobne, ale tam už je na to nejaká indikácia, prečo to takto robíme a prečo to indikujeme. Rozumiem. Ak sa smiem spýtať, dočítal som sa, že muži sa už dnes rodia s menším počtom spermí. Teraz neviem, ako je to s pohyblivosťou a tak ďalej. Čo je na tom pravdy? Celko by som to nepovedala, že sa rodia, hej, pretože nikto nevie, aké spermie sú u mladých chlapcov, hej, diagnostikovaní sú mladí muži. Prebehla veľká populačná štúdia od roku 1973 do roku 2013, kde sa práve hodnotili tieto parametre, počet, pohyblivosť a tvár spermií a tam sa uvádza, že kvalitatívne sa zhoršili tieto spermiogramy približne o 50%. Respektíve, ak chcem byť exaktná, tak 52%. Avšak táto štúdia je v súčasnosti odborníkmi, ktorí idú do hĺbky, spochybnená, pretože jednak sa zmenili diagnostické metódy, zmenili sa za tých 50 rokov prístroje, čiže vedie sa polemika o tom, či to je len zvýšenou kvalitou prístrojov, ktorí vlastne diagnostikujú tento spermiogram, alebo je to skutočne tak. Aha, rozumiem. Jasné, samozrejme, že až mladí muži majú spermie, takže my nevieme úplne presne, nakoľko je to nejaká predispozícia a nakoľko je to faktor životného štýlu do obdobia, kedy muž má spermie. A vy hovoríte vlastne, že možno, že len nebola dobré prístrojové vybavenie, pre zjednodušenie povedané na to, aby sme diagnostikovali, ako to naozaj je. Presne tak. Možno to nie je také zlé. Aha, presne tak. Takisto v tých 70 rokoch prichádzali tie páry oveľa skôr, ako prichádzajú dneska. Hej, čiže porovnávať mladého muža, ktorý má 20 rokov v 70 rokoch a muža, ktorý má v súčasnosti 40 rokov, či ten ich spermiogram je úplne rovnaký, hej, a či je to parameter, ktorý naozaj vieme porovnať, to je tiež otázkou. Hej, a to je vlastne to, prečo je tá štúdia spochybnená. Rozumiem. Pani doktorka, zverejnil som nedávno na Instagrame taký príspevok o asistovanej reprodukcii a vyzval som ľudí, nech sa kľudne pýtajú, čo ich zaujíma. Máme tu jednu otázku od diváčky. Dobrý deň, Chcela by som sa opýtať, či je vhodné vyšetriť sa už skôr, konkrétne po pol roku, to ste myslím, že aj zodpovedali, keď sa nedarí otehotniť, alebo či sa zbytočne nestresovať a nechať to ešte tak. Máme 28 rokov, ja som lekár, takže stres v práci plus nočná práca, manžel musí akurát užívať meteotrexát v nižších dávkach pre psoriázu, ale mal teraz poloročnú pauzu. Inak sme bez nejakého výrazného predchorobia. Tak, jedným z dôležitých faktorov je tuto určite vek. Takže, ako som spomínala, ak má pacientka nad 35 rokov, určite neodporúčam čakať. Navyše, ak je to doktorka, ktorá má pravidelné nočné služby, to znamená, že má dlhodobo nedostatok spánku, sú štatistiky opäť, ktoré hovoria o tom, že ak ženy spia menej ako 5 hodín, znižuje to ich schopnosť otehotniť o 20 až 30%. Wow. To sú faktory, ktoré určite rozhodujú o tom, že by som nečakala. Ak
majú tendenciu to riešiť, tak nech to riešia čo najskôr. Navyše je tam partner, ktorý užíva metotrexat. Metotrexat je liek, ktorý môže spôsobiť poruchu spermiogramu, ale rovnako môže mať teratogénny účinok. Čiže ak je momentálne v pauze. Prepáči, viete vysvetliť pojem teratogénny účinok? Teratogénny účinok znamená účinok liekov, ktorý spôsobuje zlomy DNA a spôsobuje potom vývojové chyby u detičiek. Čiže určite by som neváhala a takémuto páru odporúčam kontaktovať ktorékoľvek centrum asistovanej reprodukcie čo najskôr. Tu len chcem dať taký disclaimer, že keď bola nastavená liečba z akéhokoľvek dôvodu a boli nasadené medikamentozná liečba, tak to neznamená, že si teraz ľudia majú sami vysadzovať tieto lieky. Určite nie. Vždy to prosím konzultujte so svojím ošetrujúcim lekárom. Ďakujem. Máme tu druhú. Neviem, či je to otázka, ale skôr reakcia. Neplodnosť párov treba efektívne liečiť a zaoberať sa ňou. A nie posílať ženy zmrazovať vajíčka či na IVF. Taká blbosť. Aj také sú reakcie. Poďme sa o tom porozprávať. Súhlasím, že treba efektívne k tomu pristupovať. A práve mrazenie vajíčok je jeden z efektívnych prístupov, pretože to umožňuje ženám zachovať si plodnosť, ktorú majú v 25-30 rokoch na čas, kedy už môžu z kariérnych dôvodov, finančných dôvodov to dieťa mať. Hej. Čiže práve mrazenie vajíčok je jeden z efektívnych prístupov ako keby k tomu, ako zachovať plodnosť súčasnej generácie. A čo sa týka IVF liečby, to už som spomínala, že je to skôr ako keby tá posledná možnosť, ak sa naozaj nepodarí z nejakých dôvodov počať spontánne. Spomínali ste finančné a kariérne dôvody. My sme sa backstage rozprávali aj o zdravotných dôvodoch v prípade nejakých onkologických ochorení a podobne, že nikdy nevieme, čo sa nám stane z toho zdravotného hľadiska, či budeme vôbec schopní neskôr počať. Takže vy vlastne hovoríte, že keď zamrazíme, zjednodušujem to, vajíčka v 25 alebo 20 rokoch, tak tá ich kvalita je vlastne v tomto veku nezávislé na tom, či sa rozhodneme potom pre to dieťatko v neskôršom veku. Presne tak. Tam nám ide o to, aby tá kvalita tých vajíčok bola čo najvyššia. A práve ženy okolo toho 23. až 25. roku majú najvyššiu plodnosť. To znamená, že majú tie vajíčka v najvyššej kvalite. Ak ich zamrazíme v tomto veku a použijeme ich potom, dajme tomu, keď má žena 35 rokov, keď už chce byť tehotná, tak určite má vyššiu šancu otehotnieť, než žena, ktorá si vlastne dá zamraziť vajíčka až tých 35. Hej. Prepáčte, že vás prepadnem nejakou štatistikou a číslami, ale vieme to nejako kvantifikovať, že pokiaľ sa snaží pár otehotnieť v 20 rokoch versus 40 rokoch napríklad, že aký je ten rozdiel pravdepodobnosti počatia? Ak hovoríme o prirodzenom počatí, tak to prirodzené počatie je približne tých 30% na jeden menštruačný cyklus. U mladých párov, u tých okolo tých 25 Čiže až 30% pravdepodobnosť na jeden menštruačný cyklus. To znamená, že v priebehu 12 mesiacov sa to štatisticky ako keby zráta a v priebehu 12 mesiacov by mal takýto pár otehotnieť s pravdepodobnosťou 80 až 90%. Vysoká. Pokiaľ sa bavíme o veku 30 rokov, tam už je tá pravdepodobnosť okolo 60 až 70%. Ak sa bavíme o veku 35 rokov, tam sa dostávame na pravdepodobnosť 50%. A ak sa bavíme o veku 40 rokov, tam sa dostávame pod pravdepodobnosťou 5% v priebehu 12 mesiacov. 5%? 5%. To je brutálny skok medzi 35. a 40. rokom života. Presne tak. Tam je ako keby veľký pokles práve v zásobe vajíčok tých žien a v tom, ako je žena schopná produkovať kvalitné vajíčko v danom menštruačnom cykle. Lebo tie vajíčka, organizmus si vyberá prirodzene, vždy ide ako keby od najkvalitnejšieho vajíčka po menej kvalitné vajíčko. Hej. Čiže tie kvalitné vajíčka sú v podstate, sa míňajú v tých veku od toho 23 do tých 35 rokov a potom je to už, záleží to ako keby od toho individuálneho nastavenia organizmu, aké kvality sú tie vajíčka po 35. roku. Ale jednoznačne je ten trend, že tam je prudký pokles. V prípade, samozrejme, s tým sú spojené potom aj rizika, ale pre ukludnenie a možno do vysvetlenie, z rôznych dôvodov mamička si nestihla zamraziť vajíčka, nevedela o tejto téme úplne objektívne veci, veľa práce, stresu, sme okolo 40. roku života, rozhodneme sa mať bábätko, podarí sa počať a viete vy nejakým spôsobom kvantifikovať rizika alebo povedať, či je v poriadku mať v tomto veku pri týchto diagnózach minimálne mamička alebo tomu páru dieťatko, že informovať ich vopred a minimálne nejaký strach, že teraz budeme mať bábätko a čo potom?
Informácie sú potrebné, pretože žena, ktorá otehotne prirodzene v 40-ke, je tam až trojnásobne zvýšené riziko toho, že to dieťatko bude mať nejakú rodinnú vývojovú vadu v zmysle genetického ochorenia. Takým najčastejším genetickým ochorením u nás je morbus Down, kedy hovoríme o trizomii 21. chromozómu, to znamená, že to dieťatko nemá 2 páry chromozomu 21, ale 3. Nie páry, ale chromozomy. Čiže to je a s tým vlastne s touto trizomiou potom súvisia rôzne vývojové vady, ktoré takéto detičky majú. Čiže určite tú ženu treba upozorniť na toto, že je tam vyššie riziko rodinných vývojových vád u plodu. Zároveň u ženy je zvýšené 2 až 4-násobne riziko, že sa u nej rozvinie cukrovka, ktorá súvisí s tehotnosťou, že sa u nej rozvinie vysoký krvný tlak, ktorý súvisí s tehotnosťou, takže celá tá tehotnosť určite bude rizikovejšia, než keby otehotnela v 30-ke. Takže zjednodušene povedané, netreba čakať a v prípade, že ešte nevieme, zamraziť čím skôr vajíčko, pretože nikdy nevieme, či budeme chcieť alebo nebudeme chcieť, ale máme na výber. Áno. Ešte keď sa vrátim k tým onkologickým ochoreniam, lebo to je vlastne téma, ktorá sa v súčasnosti v odborných kruhoch veľmi diskutuje. Ide o to, že môžeme vlastne zamraziť vajíčka pred onkologickou liečbou. A my na to vlastne potrebujeme 10 až 14 dní, odkedy je tá rakovina diagnostikovaná po zahájení chemo alebo radioterapie. Takže je to opäť zvýšenie tej kvality života po liečbe. Dneska už onkologická liečba je na takej úrovni, že ak páry, ktoré sú vo fertilnom veku, alebo ženy, ktoré sú vo fertilnom veku a majú nejaký typ rakovinového ochorenia, ich preživnosť je 80 až 85%. Čo je vysoká, naozaj vysoká preživnosť. A oni potrebujú mať nejakú víziu, čo bude po liečbe. A práve toto, keď my im sme schopní zamraziť vajíčka v kvalite pred liečbou, majú taký pozitívny cieľ, vyliečím sa a po liečbe budem môcť byť matka, budem môcť otehotniť. Čiže opäť to mrazenie vajíčok je niečo, čo ja vnímam ako benefit pre spoločnosť. Určite nie niečo, čo nie je efektívne. Súhlasím z laického pohľadu. Nie je to moja špecializácia. Ďakujem pekne. Možno pani doktorka na záver nejaké 1, 2, 3 tipy, ak zvládneme pre ľudí, ktorí sa snažia počať, otehotnieť v súvislosti so životosprávou, že na čo fakt pozor? Určite prestať fajčiť, určite obmedziť príjem alkoholu a kávy, zaradiť pravidelný pohyb a ak teda niekto trpí nadváhou alebo obezitou, tak sa zamerať na zníženie hmotnosti. Výborne. A práve o tých premených životosprávy, strave a pohybu sa budeme rozprávať aj na budúce. Mojou dnešnou hostkou bola pani doktorka Belušáková z kliniky asistovanej reprodukcie Ginker. Ďakujem pekne, že ste prišli. Ďakujem za pozvanie ešte raz. Plodnosť nie len otázkou genetickej predispozície, ale aj životného štýlu a starostlivosti o svoje telo. Ak sa vám ako páru dlhší čas nedarí otehotnieť, nebojte sa vyhľadať odbornú pomoc. Včasná diagnostika môže odhaliť príčinu a nasmerovať vás na správnu cestu. Verím, že dnešná epizóda vám priniesla užitočné informácie a praktické tipy. Tento podcast je úplne bezplatný, preto ak sa ti páči, budem veľmi vďačný, ak ho ohodnotíš 5 hviezdičkami, prípadne zozdieľaš. Ďakujem ti. Tento podcast môžeš bezplatne počúvať aj vďaka generálnemu partnerovi podcastu Bezomáčok, zdravotnej poisťovni Dôvera a spoločnosti Planet. Linka pre zdravie od Dôvery prináša bezplatné poradenstvo pri nadváhe, cukrovke, vysokom krvnom tlaku a srdcovom zlyhávaní. Podcast Bezomáčok má iba informačný charakter. Neslúži na diagnostiku ani liečbu ochorení. Zohľadnenie a aplikovanie informácií z podcastu je v zodpovednosti poslucháča.